Vrátia sa niekedy ceny nehnuteľnosti na tie ceny, ktoré platili pred rokom, pred 2, pred 3, pred 10, pred 20, alebo teda ceny nehnuteľnosti sa budú ešte zdražovať. Rozmýšľate nad tým, že by ste si kúpili nehnuteľnosť, ale zdá sa vám to strašne drahé a jednoducho nikdy si neviete na tú nehnuteľnosť našetriť, alebo teda rozmýšľate, čo spraviť. Ja som Lucia Jandačka, hypotekárna špecialistka, ktorá vám vybavujem tie najvýhodnejšie hypotéky v najkratšom čase. A práve teda téma o tom, ako drahé sú nehnuteľnosti, alebo či teda niekedy sa vrátia na ceny, ktoré platili pred 5, pred 10 rokmi, tak práve o tomto bude toto video. Práve teda na tom diskusnom fóre sa diskutovalo o tom, že či sa tie ceny nehnuteľnosti niekedy vrátia na tie pôvodné ceny. A či je to tak naozaj, že tie ceny nehnuteľnosti tak strašne zdražili. Ja som si robila jednu štatistiku. A teda prevediem vás trošku tým celým hypotekárnym vývojom, čo tu na Slovensku niekedy, teda čo sme tu na Slovensku mali a ako to je vlastne teraz. Tí, čo máte možno 20 rokov, 30, 40, 50, 30 asi, do 30, tak možno viete, možno nie. Tak niekedy to tu bolo na Slovensku tak, že jednoducho vlastnil nehnuteľnosti skoro všetký štát. Ak ste si chceli vy postaviť dom, tak ste si museli na neho našetriť. Alebo ak ste si chceli od niekoho odkúpiť nehnuteľnosť, tak ste napríklad aj od nejakého majiteľa, alebo teda väčšinou to bolo tak, že to boli súkromné osoby, museli ste mať na tú nehnuteľnosť našetrenú. Niečo také ako hypotéky alebo spotrebný úver alebo úver založený nehnuteľnosťou tu v podstate neexistoval na trhu, respektíve na Slovensku. Dostupné hypotéky na Slovensku sú totižto zhruba tak nejakých 25, 26, 27 rokov. Prvá hypotéka, alebo teda úver, kde sa ručilo nehnuteľnosťou, bola vo VUBčke niekedy, lebo teda to bola prvá banka, akože pozor na to, respektíve dve banky tu boli, Slovenská sporiteľňa a Všeobecná úverová banka a iné neboli. Ale prvá hypotéka sa datuje práve, je to zo Všeobecnej úverovej banky, niekedy z nejakého 93. 96. roku. Niekde by som to tu našla a môžem vám to sem napísať, ak vás to zaujíma ten presný dátum, ale jednoducho také niečo ako hypotéky neexistovalo. Mohli ste si našetriť teda na v podstate kúpu nehnuteľnosti, aby ste to trošku vedeli predstaviť, tak nejaký taký sporiaci produkt na kúpu nehnuteľnosti alebo na výstavbu, lebo tie peniaze z tohto produktu finančného boli teda určené na kúpu nehnuteľnosti, rekonštrukcie alebo na výstavbu, tak bolo sporenie v stavebnej sporiteľni, ktoré fungovalo asi tak, že polovicu ste si, v podstate mali ste nejakú cieľovú sumu, ktorú máte našetriť, respektíve cieľová suma bola tá konečná suma. Polovicu ste si museli našetriť a polovicu vám dala stavebná sporiteľňa ako úver. Napríklad 30 000 bola cieľová suma, ktorú ste si vy chceli požičať, ale 15 000 ste si museli našetriť a 15 000 vám dali ako úver, ale platili ste napríklad 100 eur mesačne a jednoducho polovicu ste mali našetrenú a keď ste presiahli tú našetrenú sumu, ďalej ste platili 100 eur, ale už ste čerpali teda úver. Takéto teda sporenia mali zmysel vtedy, keď fakt tie nehnuteľnosti stáli 500 000 korún, čo je teraz 17 500 eur, alebo 1 000 000 korún, čo bolo 33 000. Lenže tým, že nastúpili na trh možností v tom zmysle, že ste mali možnosť mať hypotéky, ten najväčší boom, alebo čo bol taký najväčší rozdiel, bolo to, že mohli ste si požičať viacej peňazí, založiť si nehnuteľnosť a vyslovene tieto peniaze alebo tieto hypotéky boli určené na kúpu nehnuteľnosti, a v podstate tie hypotéky boli na dlhú dobu, 20 rokov, 30 rokov. A toto bol veľký boom a teda to odštartovalo práve to zdražovanie nehnuteľnosti, pretože už ste si nemuseli na nehnuteľnosť našetriť, ale už ste si mohli na ňu požičať. A teda začalo to, že teda tie kúpy a predaje nehnuteľností začali byť bežnejšie a začali byť dostupnejšie. Celý ale tento trh funguje na Slovensku fakt, že niekoľko desiatok rokov, ako to nie je tak dlho, ale zažili sme tu v podstate nejaké aj dve krízy. Ale teda, čo sa týka toho zdražovania, prečo nebudú nehnuteľnosti lacnejšie, je aj to, že prvá vec máme infláciu. Čo je inflácia, ako to funguje, je to určité zdražovanie, ale čo je inflácia, to si pozrite niekde v nejakom ekonomickom videu, ale jednoducho zvyšujú sa nám ceny nehnuteľnosti, lebo je po nich teda dopyt.
Zvyšujú sa ceny stavebných materiálov tiež, pretože je po nich dopyt, ale máme tu proste zdražovanie cien nehnuteľností každý rok. Aj keď je ekonomika, alebo teda všeobecne tovarov a služieb, ale keď je zdravá ekonomika, tak máte infláciu a zvyšovanie cien okolo 2%. Aktuálne teraz je to 4,40% na Slovensku. Takže že vraj teda máme najdrahšiu aktuálne infláciu oproti teda Európe, ale teda je to aktuálne tak. V zdravej ekonomike rastie cena všetkého okolo 2%. Takže nám narastajú aj ceny nehnuteľnosti. No a teda otázka je, že či tá otázka v tom fóre bola, že poklesnú ceny nehnuteľnosti niekedy na tie sumy spred 5 rokov, spred 10 a tak ďalej. No nie, pretože jednoducho je o tej nehnuteľnosti záujem a máme jednoducho tú infláciu a narastanie tých cien. Ale druhá taká otázka alebo také zamyslenie vyvstáva, že či už to bolo pred 10 rokmi alebo pred 5 rokmi, tak aj vtedy klienti hovorili, že je to pre nich strašne veľa. Že jednoducho ceny nehnuteľnosti sú drahé a nepredpokladalo sa, že pôjdu hore. Že jednoducho sa to nejakým spôsobom stabilizuje, alebo teda, že budú ceny nehnuteľnosti klesať. Inak sme tu mali aj pokles a dokonca niekoľkoročný, ale k tomu sa ešte vrátim. Ale teda ceny nehnuteľnosti dlhodobo, keď sa na to pozrieme, teda tak narastajú. Ale prečo sa vám to zdá, že sú jednoducho tak drahé? Keď si dáte do nejakého porovnávača, vyberiete si, alebo teda pozriete sa na štatistiku metra štvorcového, za koľko sa predáva za určité roky, kontra priemerná výplata na Slovensku, tak tento pomer sa moc teda nezmenil. Ale práve vďaka inflácii a vďaka dopytu a vďaka tomu aj, že ľudia si pýtajú viacej peňazí, tak jednoducho ten pomer je veľmi podobný. Ja som si teda naschvál, aby som nerozprávala len tak, vyťahla teda štatistiku, v podstate toto je meter štvorcový a toto je výplata, priemerná teda za tie dané roky, priemerná hrubá výplata. A teda je rok 2025, ale štatistiku máme z roku 2014, teda 2024. A ja vám porovnám, koľko stal meter štvorcový, za koľko sa predával teda v roku 2014 a aká bola priemerná výplata v 2014 a ako to bolo v roku 2024, lebo tento rok máme uzavretý, a aká bola priemerná hrubá výplata v roku 2024. Takže predať meter štvorcový nehnuteľnosti, lebo tak sa to ráta lepšie, ako teda ceny trojizbáku, dvojizbáku a tak ďalej. Ale posledný kvartál 2014 ceny nehnuteľnosti predajné, meter štvorcový bol 1223 eur. Zapíšte si. A priemerná výplata na Slovensku v roku 2014 bola 858 eur. 1223 a 858. V roku 2024 sa meter štvorcový posledný kvartál predával za 2596 a priemerná výplata na Slovensku v roku 2024 bola 1480. Keď si dáte tieto čísla do pomeru, tak tam není taký veľký rozdiel. Len nám sa to stále zdá, že jednoducho tá cena nehnuteľností narastá, lebo všetko sa nám zdražuje. To je teda jeden faktor, len si to nejako ľudia neuvedomujú, že proste tá kúpa nehnuteľnosti bude vždy v každom čase. Ak nie ste nejaký človek, ktorý pochádza z developerskej rodiny, ak nie ste podnikateľ, ktorý točí 100, 200, 300, 500 tisíc, milión eur, stále sa vám bude zdať nákup tej nehnuteľnosti, keď je to prvý váš veľký majetok a prvá vaša investícia, ako strašne drahý. Ale pomer priemerná mzda kontra teda meter štvorcový až tak sa veľmi nemení. Len vďaka tej inflácii, vďaka dopytu, vďaka dostupnosti hypoték, tie ceny nehnuteľnosti v podstate narastajú, ale narastá nám aj výplata. Inak v roku 2014 minimálna mzda bola 352 eur. Viete, aká bola minimálna mzda v roku 2024? 750. Takže aj tento pomer sa napríklad zmenil. Ako hovorím, to sú štatistiky Národná banka Slovenska a štatistický úrad Slovenskej republiky. Pozrite si to a trošku vám to otvorí oči. Takže preto sa vám tie ceny nehnuteľnosti zdajú drahé, lebo väčšina z ľudí teda nepochádza z miliardárskej alebo milionárskej alebo podnikateľskej rodiny. Aj tým sa to zdá, že je to drahá investícia, ale nie až tak, nie je to pre nich až taký šok, pretože robia s inými číslami. Ale vy, keď máte priemernú mzdu 1400-1500 eur a teraz máte si kúpiť nehnuteľnosť 150-200 tisíc,
tak sa vám to zdá, že je to strašne veľa. Ale to bolo strašne veľa aj v tom roku 2014 a roku 2020 a v roku 2024, keď teda ste nováčik na tomto realitnom trhu. Tí, čo majú kúpené nehnuteľnosti, tak sa tešia práve, že stúpajú tie ceny, pretože môžu drahšie predať, alebo môžu drahšie prenajať, alebo si môžu predať a vymeniť si tie nehnuteľnosti a kúpiť si vlastne väčšiu nehnuteľnosť. Takže stále čo sa týka teda narastu ceny rast nehnuteľnosti budú. Nehnuteľnosti myslia sa tým domy, byty a pozemky. A či sa to oplatí alebo neoplatí, vidíte podľa toho, že sa stále stavia. A že jednoducho tej pôdy nepribúda. A v niektorých mestách dokonca nie sú ani byty. Ale sú tak je po nich dopyt, že jednoducho sú drahšie a drahšie. Takže ceny nehnuteľností neklesnú pod tie hodnoty, ktoré sme tu mali pred 3, 4, 5, 10 rokmi, ale teda budú narastať vďaka v odzovkách alebo kvôli inflácii, aj kvôli tomu, že je po nich stále dopyt. V roku 2023 sme mali pokles za veľmi dlhú dobu cien nehnuteľností a nebolo to ale zníženým dopytom, bolo to tým, že sa zhoršili podmienky v poskytovaní hypoték. Toto vám dávam do pozornosti, že keď si myslíte, že teraz sú zlé teda podmienky na hypotékach, tak tie podmienky budú ešte prísnejšie. Možno to nakoniec budeme tak, že sa bude dávať nie 80, nie 90% z ceny nehnuteľnosti ako hypotekárny úver, ale nakoniec to bude 70, možno 60%. Ale stále teda vám viem vybaviť aj 100% financovanie, ktoré práve teraz riešim s klientkou. Nie je to 100% hypotéka, je to pozor, 100% financovanie, ale je to možné vyriešiť. Takže, kým máte 20 rokov, 30, 40, zoberte si, kúpte si nehnuteľnosť, na ktorú máte peniaze, či už je to garzonka alebo jednoizbák, aby ste ju v čase mohli teda vymeniť za väčšiu nehnuteľnosť. Ako hovorí teda jeden pán, ktorý robí podcasty, práve je to, myslím, pán Kružliak, ktorý teda má 66 bytov, že najdôležitejšie je začať. Či už sa bavíme o investičné nehnuteľnosti alebo o nehnuteľnosti, v ktorej vy budete bývať. Takže ceny neklesnú, bude to ešte drahšie, otázka je, kde vy budete a či budete už po 5 rokoch vlastniť nehnuteľnosť, alebo o ďalších 5 rokov si poviete, že a mohol som to spraviť a mohla som to spraviť. Ja aktuálne teraz vybavujem hypotéku pre jednu slečnu, ktorá má 30 rokov a povedala si, že ona už jej o tom rozprávali, že by si mala kúpiť byt, keď mala 20 rokov. Neurobila to, ale teraz sa rozhodla, že proste ide do toho. Takže ja vám všetkým držím palce, určite kupujte si nehnuteľnosti, pretože vždy to bude veľká investícia. Ak už nevlastníte nejakú nehnuteľnosť alebo nemáte nadpriemerný príjem, bavíme sa 100 000 eur ročne a viacej, aby teda ste to nevnímali, že 150 000 eurový byt je fakt pre mňa veľká investícia. To ale je téma na iné. Ale každopádne, ak chcete tú najvýhodnejšiu hypotéku a v najkratšom čase, tak ma tu dole niekde nakontaktujte a ja budem každopádne rada, ak sa stanete mojím ďalším spokojným klientom. No a ak sa vám moje videá páčia, tak budem rada za každé like a odoberať a vidíme sa či už tu, alebo pri vybavovaní vašej hypotéky.